A dáme si pár cvičení, aby ste teda do budúcnosti možno vedeli lepšie uhádnuť samotných hostí. Tak dajte pred seba takto pravú ruku, ako keby ste na niekoho ukazovali. Ja nemôžem. A na ľavej ruke zodvihnite jednotku. A teraz je vašou úlohou vymeniť tieto dve pozície prstov. To znamená urobiť tento pohyb. No a sledujte, či vám to pôjde, alebo ako vám to pôjde. Jaj. Toto podľa mňa je jedno z tých ľahších, že pritvrdíme asi. Pritvrdíme, dáme také jedno. Teraz na nohách, nie? Pravou rukou budeme točiť smere hodinových ručičiek, to znamená zľava doprava, ak sme na digitálu. A ľavou rukou v protismere hodinových ručičiek. My klaveristi to vieme. Ja som nespala v noci. Výborne, dáme si ešte trošku hudobných. Pravou rukou robíme pohyb zhora nadol, aby sme sa pozreli, či náhodou nemáte nábeh na demenciu. Na toto ste toľko študovali. Nábeh na demenciu. A ľavou rukou robíme pohyb zľava doprava. Tak tu už vidíme nejakých reperov. A teraz vymeníme ruky, ľavou rukou ideme zhora nadol a pravou zľava doprava. Ja teraz mi povedzte, Na to, aby sme to zvládli, náš mozog musí byť nejako nastavený? Áno. My máme medzi ľavou a pravou mozgovou polygulou tzv. Varolov most v Prahe Karlov, to si veľmi jednoducho zapamätáme. A on je zodpovedný za to, aby ľavá a pravá mozgová polygula dokázali efektívne interagovať. No a práve keď tieto cvičenia vieme, odborne sa nazývajú neurobické, tak tá ľavá a pravá mozgová polygula nám teda funguje efektívne. V mozgu býva ľavá strana a pravá strana mozgu rozdielná, alebo je dôležité, aby fungovali rovnako? Je dôležité, aby fungovali obidve, ale s tým, že v určitom momente, napríklad po úrazoch, tým, že je mozog neuroplastický, vie do určitej miery suplovať úlohu jednotlivých centier. Napríklad v ľavej mozgovej pologuli máme centrum reči, ale aj centrum porozumenia reči. Pravá mozgová pologula je skôr zodpovedná napríklad za navnímanie emócií, spracovanie emócií, preto napríklad keď malé dieťa padne a rodič za ním príde a uvedie napríklad mu iba povie, stávaj, ideme hore, tak to dieťa sa nemusí cítiť úplne pochopené a preto sa napríklad odporúča skôr prísť dole, napríklad pomenovať emóciu, vidím, že si sa zlakla a keď sa priblížime pravostrane cez samotné hemisféry, tak následne vieme to dieťa zobrať do ľavej mozgovej polygule a napríklad dať nejaké to ponaučenie. A nemohli by ste u nás bývať?